Čaute ľudia u môjho nového videa. Dneska si zahráme CS-ko. Som tu spoločne s Oliverom. Čaute. A s Erikaňom. Čus. A v tomto videu si dneska zahráme Combat Mirage. Nezabudnite dať like a ideme na to. Čus. Toto vám to samozrejme streamujeme. Ja v hre. Monk, môžem sa opýtať tvojich divákov jednu otázku? No, akú? Že či poznajú Alkana, lebo ja som iba počul na YouTube, že som scrolloval shorty a tam, že nejaký Alkan youtuber, ja neviem, kto to je, ani neviem, čo natáča. Monka, ja sa chcem spýtať tvojich divákov, že ja som scrolloval tiež TikTok a tam bol nejaký, že Alkana, on robil sa, že skibíde. Pomoc ľudia. Neviem vôbec, kto to je. Toto dneska bude šialené video. Tak sa Šalené, že mi to vyplo. Erikáň, nemyslíš vážne? Tebe to celé... Počkajte, zapína sa mi Eriko, to. Dobre, idem. Už je doma. Jasné. Bože, Erikáň. Monk, Neboj sa, dám ti, že Bojte sa. brumbu chytíš, no? Ja nechcem brumbala. Tak daj niekomu jednu brumbu. Brumbala leží na zemi. Už neleží. Buď ticho, drž. Mama, to Erik je úplne na mňa agresívny. No, určite. Aj. Ty si agresívna. To Ako bude Baťo. dneska šialené videjko. Vy všetci ste agresívni. Wow. Prečo by som ti nemohol robiť zle? Preč. Nezaviem. Prečo mám ísť preč? Ty ma nemáš rád? Nezaviem. Erik sa bojí. Nie. Monk, prečo sa Erik odpojil? Asi dostal ban. Čo bolo včera, že? Čo? Áno, ja som iba včera trošku skákal v cesku, že som skočil a úplne som vyletil do neba. Zapol. Tak preto si nemal ani jeden kill. Aha, lebo ja som úplne lietala a ja keď som vyskočil do neba, tak mňa to zabilo, že tam že mi ukazovala, že som zomrel na slnko. Jak na slnko tebe, akože... Že Fonko. tam mi napísalo, Že Fonko. kill you. Nie, na slnko, že ma slnko zabilo. No že jasne, tam mi hlavne, že napísalo, si hovoril Fonko, tíško. Nie, som hovoril slnko. You dead soon. Áno, a ja že... Čo? Proti nám hrá zase ten Donut. To aj mne sa stalo, že som hral, že 2v2, ale... Aj my hráme proti tomu burgerovi. My hráme proti tým trom. Čo sme mali v minulej hre. A vážne. Čo ti dáva? Iba ten Dimone je a ten Arbon. Erika nás zase disconnectovala. Erika, Windows. dobre? Dobre, ide na kitchen. Dostal hlavu. Zozadu mi ide. Dobre. Pri apoch. Dobre, som tu. Ja neviem, Hello. spievať video po anglicky. Lebo viem, že sú to API, ale to je apps. No tak dvaja potom. Čo sa stalo? Ešte sa zabite všetci navzájom, prosím. Nie, zabite sa. Jeden shortus, dvaja apy a jeden kitchen. Takže dvaja short, potom dvaja API a jeden kitchen. Super, vážne dobre. To je proste topovka. Topovka, že mi to zase vyplo. Ježiši, Erikáň. Nie, z Erika zle. Neboj sa odpojiť, nie zle. Ups.
tou cestou hrabe. Choď, choď preč mimo. Poď. Team konektor. Len konektor. Chcete aký mám FPS, aký mám ping? No, povedz, no. FPS mám, Nikoho že to mám 5 nezaujíma. FPS, mám 5 FPS a 127 ping. Ty odkiaľ pochádzaš z Japonska, či čo? Kto ja? Hej. Ja pochádzam z Číny. Určite. 72. Mhm. No, to si do mňa robí ten typek asi srandu, že som mu dal 72. Prama Sigma. 100% fluffy hair. Mne nerobí ten typek srandu, že som mu dal 72. Kámo, mne to zase vyplo. To čo je? Erik, ty si už normálne na hlavu. No ja som na hlavu ako hlavu. Aj to je vidno. No včera padol na hlavu nechťac. Si skákal z mosta. Zase tvoj obľúbený šport, skákanie z mosta. Nebolo toho málo. Nie. To dead. Ja som skákal z mosta včera. Ja som včera skákal z mosta. A som si vlastne uvedomil, že som padol na hlavu. A som tam reálne reval. Každého by bola hlavička, že? A zlomil som si všetky nohy, aj prsty, aj ruky. Hlavne, že si spadol na hlavu a si zlomil prsty. Fakt si niekedy skákal z mostu? No nie, Čo má fakt som... najlepšie. Celý čas tam nie je typek a keď tam ide znova, tak tak. To nie je normálne. Monk má najlepší timing. Normálne že pôjdeme, že on je v strede a 4 sú okolo neho. A jeho ako pravého vždy zabijú. Jaj. To je môj lak. Všetky granáty nás minú a jeden granát pôjde do Monka. To už sa raz stalo, ale... Nie, že alebo ešte taký, keď sme hrali Anubis, tak jak som tam vyšiel vedľa tých troch a hneď som ich tam všetkých pozabíjal a potom ma ten štvrtý zabil. Hej, z toho smoku, jak si... Oni že, A možno potom počkáme si. zahrať. Zahráme ešte potom jednu? Neviem. Ale to bude Anubis asi. No hej, Anubis by si išiel. Díky za pomlieko. To som ja nebol. Zase som to netrafil, proste ja nič netrafím. Konečne som niečo trafil. Počpi. Dobre. To sa im nestalo, presne som zabil jedného na šorte a druhý mi dal z... Akože cez smog mi dá hlavy. A ten akože ten náš tým nevidel, že sa ten smog zrušil. Alebo že idem typek zo šorty. Hej, minule sme hrali 2v2 a ty si normálne vyskočil a dal si mi 2 hlavy, hej? Ej. Má statrakového Glocka. Zaujímavé. Ja si Chod na dám... Bčko. Ja, ty chceš ísť na B? Chod na Bčko. Ja som chcel hádzať smoky. Tak ja smokom teda market. No, kitchen, tak. Very, very zaujímavé. To ma To je mini zaujíma. kitchen, nie to je apartment. Určite aj divákov to zaujíma. Tak tu nejdem. Podobku to zaujíma. Aj Felíciu to zaujíma. Všetkých to zaujíma. Mordeka stracie. Hej, šo. Ok, bomby. Vyskočím z okna. Erika, tebe to zase... Zase? Ale ty si podľa mňa už skákal aj zo strechy z balkónu. Veď áno, ale tak ja skočím a mne to nič neurobí. Ja si zlomím ruky, nohy, všetko. Ty si Keď z kostola padnem na z tej hlavu strechy- kľúne, tak ja si všetko okrem hlavy Ty si z zlomím. kostola z tej strechy podľa mňa skočil. Áno, a ja som Aj prežil. tak hráš.
Ty, on hraje v nemocnici. Preto je tam furt hovorí nejaká Áno, ja tá teraz som sestrička. A preto tu nemám nemoc. Vypínaj to, ty sa musíš vyliečiť. A mne to napadlo. Vypínaj to, inak ti to vypnem ja. Vyber mi, Peťo. Buď pôjdem na mid za VPčkom, alebo pôjdem s tebou za kačkom na Ačko. Pôjdem na mid. Zákačko na Ačko. Všetci ideme mid, nikoho tu nezajíma, hlavne, že žijeme. Ja tu mám jediný auto. Ináč díky, Erikan, že mi tam stojíš, to je... Erika nehrá, vieš o tom. Ja ti tam nestojím. Ja som si dal sám To je full typek. make. Lebo ty si Vanu by si bol zelený. Ja si bol zelený. A Windows. Si bol zelený hráč a teraz sme tam zelený zavadek. Odkiaľ zašla to či z Windows? Ja teraz neviem. Myslím, že asi konektor. Windows. Hej, Windows typek, nezavadzaj mi. Prosím. Aj short. Konektor. Windows short, konektor. Super. Vyhrávame alebo prehrávame? Radšej sa ani nedívaj, koľko. Vyhrávame 6-0. 6-0. Aha. Takže prehrávame 5-0. Jakých 5-0? 6-0 vyhrávame. Čo klameš? Nie, vyhrávame 6-0. Však som povedal, že vyhrávame 6-0. Dobre, dávam smoke na CT na Ačko. Dobre, dávaj. Aby sme to nejak potiahli. Ja som dal flash. Takže brutál Vlastne flash. idem sám. Hehe. Oh. Než vo Fortnite odstránili vlak. Yes, typka som sa bol cez smoke. Tak to som trošku netrafil. Mám diglače, dobre. Short. Máš ináč ešte jedného na shorte. A jedna na Ačku. Ej. Všetkých na Ačku som naitoval. Na shorte akože jeden. Vieš ešte? Mi dal hlavy dve, lebo len stojí a kampí a ani sa nedíva ako seba na to isté miesto. Vieš, prečo dal 2 hlavy? Lebo Erik nehrá. Prečo nehrá? Bože, on dal hlavu. Toto nebola hlava. Čo sa Erik smeje? proste nehrá. Mne to vyplo. Tak ti, a u tebe to každú hru vypína. A u tebe to každú hru vypína. To podľa mňa je ten Miraž prekliatý. Ty si prekliatý, tebe to furt Nie, vypína. urob si nový henten. Účet. Urob si nový účet. Jaj? Aby si nemal všade skiny. Idem s tebou na Bčko, rašujeme B, ja smokujem markety, smokuj, neviem čo. Ja flashbankujem short. Ja smokujem market a ja berem bombu, takže idem posledný, ty ideš prvý. Bomba je vždycky vzadu alebo v strede. Počul som na šorte ho. Budeš Toto short na funguje. Takže idem sa kúknúť na YouTube, či niečo nové nedal niekto. A čo na YouTube, však ty máš hrať? Veď sa mi to zapína. To si bože. Keď dávaj bombu. Go na šorte úplne takto dokážem. Bum, bum, bum. A je tam. A dávaj bombu, však máš bombu. Oliver, však máš bombu. Idem, som zabudol. Ja už sem týhle hry hral. Bože, nezmím. Nebojte sa. Prebehol. A neprebehol. Dead. Short, Ale Bčko skápalo, je tam druhá. short. Dal mi hlavu za shortom. Dvakrát short. Super. Nie. Proste zo shortu tam vidieť typek, ktorý má aimbot, či čo, mi dal 2 hlavy za sebou zase, jak vždycky. A to bola moja chyba, lebo ja som zabudol kontrolovať. Nevadí, čo to je? Náš teammate píše GG, keď ešte hra neskončila. Čo chce ten teammate? Nie, nebudeme sa zdávať.
To je presrabolo. My nie sme slabí ako Erikan, čo? A to je pravda. Monk, ty si fakt pomaranč. Prečo som... Ty si pomaranč, bo máš díky za full mlieko, inak Monk. Ty budeš mi hovoriť. Ďalší mi hodil full mlieko. Full mlieko, ďalší Monk. Ja dnes som Chcete počuť zlú správu? Akú? No, že mám ban na 24 hodín. Ježiš, je zle. Vaše Erika na tomto videu nemusela byť. Lebo to ban. Erikan proste sa pošatal. A nepôjdete 2v1? Erikan vôbec neexistuje v tejto hre. Cesku. Erikan proste vymazali ho. Nemá účet. Vymazali mu účet, už neexistuje. Chudák. A ja som úplne short. Takže sme... Dobre, jes, lebo ja chcem ísť na mid. Prečo máme traja VPčka? Díky, ďalšie full mlieko. Dobre, typek asi ma hackil, vždycky vie, kde som. Dobre, Monk, že si dal typkovi full mlieko. Ja rád full mliekujem. No to som s tebou zažil na Inferne, na banáne, keď sme rašovali. To som fakt s tebou zažil. Vždycky, keď sme išli, tak si mi dal flashbang do hlavy. A akože... Ja mu mierim na hlavu a zrazu mu to dá úplne niekde preč. Ďalší taký istý. Tiež som to Aha, stal. typek má 4 kg. Proste typek má 4 kg, jemu asi preto. My strašne vyhrávame, že? Hej, vyhrávame 9-1. Úplne. Hej, pozeraj teraz, že 9-1, len taká cenzúra, že 10-9 pre nás. Alebo že tam doplníš nakreslenou jednotku nulou. 101-0. Hej. To funguje. Že ty máš zabili. Nejdem to s tými hrať. Potrebujeme oporu. Tak, teammate je. Predám do nohy. Ja už som sa díval. Tam máš ináč jedného na šorte, Oliver. Ja si to vybavím. Ja mu mierim presne na hlavu, on sa presne vtedy pohne, keď som vystrelil. Videl som, on sa presne vtedy pohne. Vyhrávame 101-0. Áno, 101-0. I'm going mid. Keď ten zelený ide so mnou na mid, mu dám takú facku. On ide so mnou na mid. Kto ma kúkol? Tento týpek modrý. Ja som teraz úplne obrak. Díky za full mlieko. To ja som nebol. Díky. Že typek mi dal full mlieko a kvôli tomu ma zabili. Díky, Týpek, čo fakt. mi tu stojíš? Máte dať snipe. Som si si dal full Dobre mlieko. full mlieko. Týpek sa zabil nožikom. S týpkom. Jak to dáme? Akože... Musím ho nikdy, Neviem. Very monk nice. Jo, tak short už. Super. Hej, keď dáš kill za VPčkom na mide, tak budem hovoriť, že monk. Monk. Nie monk. Ja neznášam tých týpkov, ktorí tam proste len stoja a nič iné Ja nerobia. viem, monk, ja viem.
Teraz... Si smrdia, ja viem. Čo? Teraz som si ku ním sa... Som iba tak načúpala, skoro som sa... Ojaj, nebudem to hovoriť. Nikto s tebou není na B. Idem s tebou. Super, ty ideš na mid, ja idem na B. Bo niekto som nešla na B, tak som sa bál. Tak idem s tebou. Lebo asi vyzerá, že idem na B. A ty nikto? Dead? Vy vyhrávate 111? Ja, to bolelo. Ty si mi dal hlavu. To samozrejme vyplatí teraz toto. Tam je. Dal mi hlavu s diglom samozrejme, čo aj Nelen. Zase tam stojí. 2 náboje mám. Ja mám 9. No, tak máš 3. Ty máš 3. Daj mu one shot. Daj mu one shot. Daj mu ho. Posledný teamfight, posledné 2 náboje. Daj si ja na posledný náboj. Že by one shot. Dobre. Co to dal? A bacha, on to bude podľa mňa na ide kempiť. Čo? Posledný Mám náboj. 2 náboje, tu jednu, v druhej pištolke. Tu jak pristala. Ne. Jeden mal Deagle. Počkaj. Tento mám 5. A nie. Tak. Už mám 2 pištolky. Mám 2 náboje. Ale jeden z nich mal Deagle. Daj one shot. Už mám iba jeden, lebo som utekol odtiaľ ďaleko. Nie! Čo? No tak. Joj. Pištolky, ktoré mali jeden náboj. Ale na to, že som mu dal one shot. To sa nevyplatí. Dal som one shot, skápal som, takže sa to vôbec nevyplatilo. Ja som tebe dal full mlieko. Nedal som mi full, lebo som sa stihol otočiť, lebo som ťa už poznal. Tu typek proste. Dobre, zabij ho. Pohoda, teraz som Ty mi ho vyžral. nevyžral. Tak ja som mu dal za 1 000 000. Ale ty si mal 100 na 100. Určite. Jasne. Teraz ma ponižuje, že som slabý, že som mu nedal nebyť. Ja ťa nemám rád. Nikdy s tebou nebudem hrať. Nejdem s tebou nikde hrať. Nebudem. Dostal som od toho za šorte. Určite. Tak to ti tak verím. Ahoj. Ten typek nemá slúchatka, či čo? No, trošku si zaplaval a zabudol si ich. Vo vadi. Že tu... Zabudol som si slúchatka vo vadi, no nevadí. Ty? Že short! Ja som to dal? Wow, ja už som to dal 500 krát. Pôjdete Rivals? Nikdy. A poďme, či? A nie. Poďme potom 2v2. 2v1. No, podľa mňa asi na video už by sa to nedalo. No dobre. Lebo nebude jeden typek, ktorý má 1 hodinu na hranie už len jedno video pozerať odo mňa. Tuto, poď. Niekto mi dal full mlieko. Kto to asi mohol byť? Jasné, že Safa, GSG, lebo všetko to je. Dobre, Ander.
Zase hlavičku, chudači. Nech tam nekašle. Bo ja som agresívny na kašľanie. Dostal hlavičku, chudačík. Nechcel by som. Dve hlavičky, chudačík. To nie sú chudačikovia, vyhrávajú nad nami. To nemôžu byť chudačikovia. Oni vyhrávajú o 2, o 10. No, oni vyhrávajú že... My vyhrávame 101-0. Hej. Podľa mňa skočí tuto dole a tuto. Mám 0. Počkaj, on nám Nie, to je bomba ešte, že? Podľa mňa pôjde tiket. Kde si? Tete. Počul som, jak skákal. Aha, tak poď mi pomôcť CTčko. Tiket nikto, na tikete není. Prešiel mi C. Idem ho zahodiť. To mi on ma zabil! Take time, take time. Dobre. To mi to dal full damage. Na full damage. Hej, už som si presne myslel. No ja by som sa tak smial. Zabiješ tam typka, vyhráme kolo a ty zabiješ na full damage. Ten Erikan. Toto je video s Erikaňou. Toto je video iba o Erikovi. Iba o Erikaňovi. Iba o Erika. Nie to. Inak to nie. Video iba o Erikaňovi. O nikom inom. Monk, vieš o tom, že si pomaranč? Prečo som pomaranč? Lebo máš oranžovú farbu. Izlka? Ja nemám oranžovú farbu. Umri s tebou vypečkom. Nechaj ma! Mama chce zabiť. Počkaj, bomba je na B. Na B CPUše. Monk ma chce zabiť. Ha. Dneska máš veľmi dobrý deň. Chcem ťa zabiť. OK, tam prešiel. Goodbye. Tvoje frag. Jaj? Zdążył byś ty głupi Ja by som to baranie. nedal. Ne. Tak jak sa video páčilo, dajte like a odber, tak zatiaľ čau. Wow, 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 wow. Peter, are you listening?